Ako ho máme odlákať? Čo máme zapáliť dedinu alebo zavolať striptérky? Ako si to predstavuje? Ja nechápem. Mňa štve, ako si babka stále myslí, že je to náš kamoš. No. Môj teda rozhodne nie je. Že nie? Veď všetci vidíme, ako po sebe poškúľujete. Ahoj, Šimonko, som taká rada, že... Sergej, prestaň trepať. Zabudol si, ako to dopadlo naposledy, keď si rýpal? Dobre, tak sa upokoj, no. Upokoj sa. Ja ťa len, vieš, chválim, že ako to na neho parádne hráš, veď. Ja veľmi dobre viem, za kým ťa to v skutočnosti ťahá, čo? Ha, ak myslíš seba, tak. No dobre, kľud, hej, kľud. Veď nemusíme si hneď vyznávať lásku, ale čo sa týka Šimonka, tak všetci sa zhodneme, že ten chlapec po tebe páli, jak z guľomete? Áno, na tom sa zhodneme. Musíme to využiť, podhodíme ťa. Hej! Ja nie som žiadna návnada na ryby. No ale si tu jediná návnada, na ktorú isto zaberie. Veď to vidie aj slepý, čo slepý, aj Danka to vidie. Čo povedz Danka, nie? Povedz. No, tomu ver. No. Dajte si ešte niečo? Nie,